Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju kávu. Z pražského štúdia televízie JOJ hostuje komentátor denníka sme Peter Tkačenko, ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ a hostujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. A nasleduje naše okienko s so e, kávovej usedeniny na hlavu. Tvoje, tvoje. E, áno, tentokrát je výhradne moje. Ja som minule tvrdil, že ľudia v komisiách Fondu na podporu umenia e, tú príšernú prácu, ktorou si veľa kamošov nenarobia, ešte aj odpracujú zadarmo a teda milil som sa. Oni za to dostávajú nejaký honorár, ktorý by som neváhal vzhľadom na množstvo odpracovaných hodín nazvať symbolickým. Keby sa to prepočítalo na čas, ktorý im to zaberie, asi by to bola veľmi smiešná hodinová mzda, ale niečo za to teda dostávajú. Ja som dostal milnú informáciu, ktorú som si neoveroval, neprišlo mi to dostatočne dôležité, aj zrejme ten človek, ktorý mi ju dával, sa prosto pomýlil. Inak to bol zdroj úplne dôveryhodný. Takže sa za túto chybu ospravedlňujem a napriek tomu teda obdivujem každého, kto si do takej komisie sadne, lebo na malilinkom slovenskom trhu s úmením máte 100% záruku, že každý z uchádzačov, ktorého odmietnete, je kamarát nejakého vášho kamaráta a vzlom sa vám to vráti a všetkým vyhovieť nemôžete. A... Čiže som pochopil, že si bol vovedený do omilu. E, a, e, nie úmyselne, čiže ani nie je vovedený. Pa, padol som doň spolu s niekým iným. E, jasné, ja som to myslel ako vtip, ale aby som hneď aj ja ospra opravil jednu chybu a nebol by som obvinený z toho, že som ťa neopravil. Sen, myslím, že v úvode úplne prekecol a povedal si, že hostujem v Pražskom štúdiu televízie Joj. Hostujem ja v Bratislavskom štúdiu televízie Joj. Ospravedlňujem sa, tam ešte nie sme zatiaľ ešte televízia Joj celkom slobodne vysiela z Bratislavy. Aspoň e, sa mi zdá to, vieš, tie úvodné vety trochu mi idú jedným uchom, no a druhým von, ale zdá sa mi, že takto si to povedal. Čiže... To je ale pomerne dôležité vzhľadom na to, že dnes je Deň slobody tlače, mimochodom. To som ani nezachytil. Na, malý malý sviatok špeciálne tohto nášho podcastu, z ktorého je myslím si úplne zjavné, že je aj nezávislý, aj slobodný. A dnes sa aj spúšťa na Facebooku zaujímavá iniciatíva na podporu nezávislej tlače, kde vyzývajú občanov, aby si nakúpili aspoň nejakých pár nezávislých printových titulov a odfotili sa s nimi a uverejnili ich a ne nejakým spôsobom vysvetlili svojim spoluobčanom, že pokiaľ chcú čítať slobodné médiá, budú ich musieť uživiť, to je jediný spôsob. To je pekná a milá aktivita, ale mali sme cez týždeň aj iné kalendárové udalosti, keď to tak poviem. Priamo v strede 1. mája, ako každý rok aj tento, sme si pripomenuli jednak Sviatok práce, ktorý je náš najmilší. A potom aj deň vstupu do Európskej únie. A v tomto prípade to bolo dokonca rovno 20 rokov, čo je už také dosť okrúhle. Zachytil som také hlasy, že mohli by sa nám občania iných krajín Európskej únie zložiť napríklad na to, že už nám nebudú hovoriť nové členské krajiny EÚ, lebo 20 rokov je predsa len už také obdobie, že, že to nie je úplne celkom novinka. Ja na to úprimne nemám názor, len som to zachytil. No ale môžeme si tak trochu zabilancovať alebo pospomínať. Ja tu mám napríklad v smečku otvorený článok o vlastne o tom referendovom období, čo už bolo teda pred viac ako 20 rokmi, lebo však logicky muselo byť referendum skôr, ako sa stala tá udalosť. Ja som k tomu, tuším, už minulý týždeň písal aj trochu komentár, lebo som si dnes z toho obdobia utkvela v pamäti jedna fotka, totiž aby bolo referendum platné, ako vieme z ústavy, musí sa ho zúčastniť aspoň 50 občanov, čo bolo na Slovensku vždy úplne zásadný problém, čo je v podstate aj dobré, ja nie som fanúšik referendovej demokracie. No ale v tomto prípade to bol očividne veľký problém a spojili sa vlastne všetci si politici, aby vyzývali ľudí na účasť v tom referende. Takže vznikla taká pomerne vtipná fotka, na ktorej je samozrejme Rudolf Schuster a predseda vlády Mikuláš Zurinda včerajší a, a Pavol Rusko a, a všelikto iný. Vrátane Vladimíra Mečiera a chýba tam jedna jediná taká významná osobnosť v vtedajších a, a aj terajších slovenských politických dejín, čo je Robert Fico. Pre mňa je to v mnohom výpovedné, že on ani pri takej dôležitej veci a naozaj veci existenčného doslova a zdanie, Slovenská republika existovala aj pred vstupom do Európskej únie a asi by existovala a aj keby nevstúpila, ale takej zásadne dôležitej hospodársky, politicky a tak ďalej udalosti. Robert Fico vtedy si nechcel ani náhodou niekoho pohnevať, alebo riskovať nejaké politické náklady, že by tam bol vidieť s Dzurindom a jednoznačne by sa prihlásil k EÚ. tak tam za seba poslal Dušana Čaploviča. Čo je pre mňa v mnohom výpovedné a v podstate rokmi bolo ešte viac potom vidno, ako veľmi instrumentálne Robert Fico pristupuje v podstate k akejkoľvek politicko-hodnotovej a tak ďalej otázke. Iba úplne poznámka na Margo okraja, alebo okraj Marga. Nech použijeme nejaký veľmi škaredý plaunazmus. Existujú aj také štátne útvary, ako je Podnestersko. Keď hovoríš, že Slovenská republika by existovala aj bez Európskej únie. Áno, s veľkou pravdepodobnosťou by v nejakej forme existovala. A, a tu by som to tak nechal vysieť vo vzduchu. A pokiaľ ide o postoj Roberta Fica, ja si myslím, že on bol v tom okamihu celkom autentický. Ja si myslím, že on naozaj nemá rád e, Európsku úniu a západnú Európu. Nie, nie z nejakých super ideologických dôvodov. On sa tam prosto necíti komfortne, tak ako sa podľa mňa necítil pohodlne ani v prvých rokoch, keď sa presťahoval z toho do Bratislavy. Jednoducho si je tam sám sebou neistý. Má pocit menej cennosti. A už je teda úplne na ňom, že či oprávnený alebo nie. To a zdá áno, ale podľa mňa v tej dobe naozaj každý trochu zrelší človek rozumel tomu, aký zásadný hospodársko-strategický význam pre existenciu Slovenskej republiky má členstvo v Európskej únii. V podstate si to veľmi pekne ilustroval tým, že áno, existujú aj... Podnestersko nie je úplne najlepší príklad, lebo to je taký štát-neštát, veľmi neoficiálny, ale teda fakticky existuje. Ale veď môžeme byť napríklad pri Moldavsku, alebo pokojne Ukrajine, alebo početných štátoch tzv. západného Balkánu. Tie vyhliadky jednoducho neboli dobré, keď zostaneš mimo tohto veľkého politického, hospodárskeho zoskupenia. Takže Dobre môžem pripustiť, že Robertovi Ficovi osobne nie je ten západný svet blízky, ale myslím si, že on svojim každodenným životom, vecami, ktoré konzumuje, tými hmotnými aj inými, podľa mňa každý deň dokazuje, že Brusel a Viedeň a Paríž a Berlín a v tom čase Londýn je mu naozaj bližší ako Jekaterinburg alebo Ufa alebo Kišiňov, alebo čo ja viem, Užhorod. To je úplne zrejme a má to tak v podstate každý občan Slovenskej republiky, až možno na nejaké drobné výnimky. To je naozaj svet, v ktorom v skutočnosti chceme byť oveľa radšej ako v tom alternatívnom. Tu by som celkom nesúhlasil. Ja si myslím, že Robert Fico má radšej nemecké ako rúské autá. Ale to aj rúsky oligarchovia. Oni jazdia na Mercedesoch, nie na vládách. Ale pokiaľ ide o o to všetko, čo život na západe obnáša, teda predovšetkým o to, že musíš hrať podľa pravidiel a keď podľa nich nehráš, tak to pre teba má veľmi, veľmi neprijemné osobné následky, tak to, to je to, čo Robert Fico alebo ruskí oligarchovia skutočne nenávidia. A e, ty nemôžeš mať úplne ten západ práve bez pravidiel, čiže oni v podstate špekulujú iba nad tým, ako heknúť systém, že mať Mercedes a nemusieť mať všetky tie pravidlá. A ja si myslím, že Robert Fico je na dobrej ceste. A vlastne budem môcť povedať, až bude robiť všetko preto, aby Slovensko vyvrtal z politického západu, že ja som nepodporil ani náš vstup. Všimnite si, ja som nevyzýval svojich voličov, aby prišli na referendum a hlasovali za vstup do Európskej únie. To už si nepamätám, či presne vyzýval, ale keď som bol agentúrnik ešte v Tasri, tak tam boli vyťahnuté také dve hlasovania ešte z predchádzajúceho volebného obdobia, keď som nebol agentúrnikom a to bolo hlasovanie o vstupe Slovenska do NATO a hlasovanie o vstupe Slovenska do Európskej únie. A ak si dobre pamätám, tak pri mene Roberta Fica tam svietilo z v oboch prípadoch. To Zetko sa mu vtedy páčilo z iných dôvodov ako dnes. Čiže z tohto sa celkom tak úplne nevykeca, ale áno, uznávam, veď toto v podstate sedí s tým, čo som hovoril od samého začiatku, že on vždy kalkuloval, vymýšľal aj, aj pri akýchkoľvek zásadných veciach a keď mu to malo pôsobiť vážnejšie hospodárske škody, tak z toho radšej, uh, vážnejšie politické škody, tak z toho radšej z Babelov utekol. Ja uh, len... Naozaj chcem zdôrazniť, že v istom zmysle môžem aj oceniť, že po všetkých tých dlhých, dlhých rokoch vynúteného pokritectva môže byť Robert Fico konečne autenticky sám sebou. Lebo veď on naozaj, veď to bol mladý komunista, stranický káder s dobrou perspektívou, ktorý mal skvelú šancu jedného dňa skončiť minimálne niekde v ústrednom výbore komunistickej strany Československa. A mohol pokojne snívať aj o tom, že by bol prvým tajomníkom UVKSČ. A jemu celý systém sa mu rozsypal pod zadkom aj, aj s celou sovietskou ríšou, ktorá mohla garantovať ten typ moci, o, ktoré, o ktorom on vlastne mohol snívať ako mladý nádejný zväzák a komunista a je obdivuhodné, ako on dokázal prežiť v podmienkach nejakej, aj keď neúplne dotiahnutej a plne funkčnej demokracie, že to zvládol. Musí mať, musí byť neuveriteľne flexibilný, emocionálne, politicky, morálne, naozaj po každej stránke musí byť že extrémne prúžny a nepáči sa mi, keď nám hovoria, že nemá chrbticu, lebo tu má aj had napríklad, ale vie sa krásne všelijak stočiť a zvinúť. Čiže v tomto je Robert Fico podľa mňa genius, ale teraz je konečne autenticky sám sebou a tomu podľa mňa aj dáva potom oveľa lepšie možnosti, je oveľa presvedčivejšie než kedykoľvek predtým, aspoň pre mňa. Toto neznamená, že dokážem mňa presvedčiť o tom, že chcem to, čo chce on, lebo to určite nechcem, ale teraz, keď rozpráva špeciálne práve o tom, ako sa treba kamaráti s Ruskom a aký je Západ zlý, tak ja mu normálne verím, že, že on verí tomu, čo hovorí. Toto je trochu komplikovanejšia téma a asi som teraz nechcem k tomu viacej. Napadla mi ale v tejto chvíli taká v podstate didaktická odbočka, pretože tá téma má byť o 20 rokoch Slovenska v EÚ a ja som si to uvedomujem, Niekedy, keď sledujem televíziu alebo počúvam ľudí, ktorí sú výrazne mladší ako ja a už ich je v populácii až nepríjemne veľa, až by som povedal, že viac ako tých starších, tak si uvedomujem, že ako strašne sa zmenila tá debata a, tie, a ten pohľad na, na západné krajiny alebo na spôsob, akým žijeme, aby som to ilustroval, tak si pamätám, keď Robert Fico mal tlačovku k tomu, že ešte keď bol v opozícii, keď zavádzali kontroly, myslím, že Rakúšania, Česi, a aj Poliaci, ak si dobre pamätám, na našich hraniciach a oni to uvádzali tú tlačovku tým, že, že, máme zavreté hranice, že, že Rakúšania, Česi a Poliaci nám zavreli hranice. Čo je v skutočnosti úplne vyšinuté označenie, lebo sa stalo to, že oni dočasne zaviedli hraničné kontroly. Tie hranice neboli v žiadnom zmysle zavreté. Ty si dokonca stále nepotreboval ani len cestovný pas, aby si cez tie hranice prešiel nehovodzie o nejakom víze, alebo že by, že by si nemal nárok tam ísť. Obnovili sa dočasne hraničné kontroly. Vieš, zavreté hranice kedysi znamenalo to, že sú naozaj zavreté, že potrebuješ nejaké veľmi špeciálne povolenie, aby si na vymedzených miestach, za veľmi vymedzených okolností, mohol tie hranice prekročiť a ešte sa napríklad aj legálne vrátiť späť. Ja si pamätám, keď sme mali výzovú povinnosť do. Myslím si, že severský krajín určite, asi Norsko, alebo podobne nám krajiny zaviedli. Veľká Británia nám zaviedla vízovú povinnosť zamečiara, potom teda spätne aj my náspäť. Čo ja neviem, či si vlastne dneska ľudia toto všetko uvedomujú, že aký je to dramatický rozdiel, že teraz ty máš niekde otrčiť nejaký doklad a na 5 minút sa tam zastaviť a dostávame zástavu srdca, že sú zatvorené hranice. Ja teraz nehovorím, že to má byť tie kontroly neustále, ale že to je úplne iný paralelný vesmír. Alebo ja, ja neviem, či vlastne mladí ľudia rozumejú konceptu, že existuje turistické vízum a potom treba spracovné vízum, že, že prídeš do nejakej krajiny, ako je Rakúsko, alebo Francúzsko, alebo Nemecko, alebo Švédsko a tak ďalej, a ty tam keď dostaneš to povolenie na vstup, v zmysle napríklad víza, alebo dobré aj bez víza, s cestovným pasom tam legálne prídeš, to, ale to neznamená, že tam môžeš pracovať, alebo len tak nastúpiť na vysokú školu, keď si to nezaplatíš a podobne. Toto sú všetko vlastne úplne novinky a, a, a v globálnom meradle je toto, čo my považujeme za niečo absolútne samozrejme už dnes, alebo druhá väčšina populácie, tak je to vlastne veľmi intenzívny a nevšedný spôsob spolupráce rôznych krajín. To naozaj v globálnom meradle podľa mňa nemá žiadnu obdobu v tejto podobe a my sme si na to možno až nejako príliš zvykli a zabúda sa na to, ako to bolo kedysi. Ja viem, že do Českej republiky si nemohli študovať, respektíve bola tam nejaká medzivládna zmluva, že ja neviem, niekoľko stoviek študentov z Česka a Slovenska náspäť mohli na nejaké štipendium bezplatne študovať do jednej alebo druhej krajiny, ale dneska má, že tisícky ľudí napríklad v Českej republike, ktorí tam študujú, alebo aj inde v Európe. Takže toto som chcel, neviem, možno to znie trochu propagandisticky, ale podľa mňa z historického hľadiska si, si to treba pripomenúť, že toto, čo dnes považujeme za samozrejmosť, je, je v slovenských podmienkach aj vlastne v globálnych niečo veľmi nevšetné. A ešte jednu poznámku mám, občas, keď počujem takéto nadávanie, a ono má nejakú logiku, že ja neviem, v Nemecku a tam a tam zarábajú viac ako na Slovensku a výrazne viac a teda že prečo to nie je rovnaké to ja si pamätám, že keď ja som dospieval pred tými 20 alebo viac rokmi, to nikoho gramotného by ani nenapadlo, že, že z akého titulu by mali mať akože rovnaké mzdy ľudia v takej hospodársky a tak ďalej vyspelej krajine, ako je Nemecku, Nemecko a, a v Slovenskej republike. Vieš, že, že, kde ty máš svoj Volkswagen a BMW a Bayer a Siemens, z akého titulu ty by si mal mať akože rovnakú mzdu. No, prepač, už som dlho rozprával. Uh... A nielen nie to, že na, na to ľudia frflú, že nemajú tú nemeckú mzdu, ale vlastne im nič nebráni sa zdvihnúť a ísť do Nemecka zarábať nemeckú mzdu, keby chceli. Ale frflať je jednoduchšie, ako sa naučiť Nemčinu a nie, niečo užitočné, za čo by boli ochotní tí Nemci zaplatiť peniaze, ako teda za tú tvoju prácu. Ale, ale to nemôžeme hovoriť nahlas, lebo sa strašne sfúčia, že predsa nemô, nemôžu odísť všetci. To by som Pre, aj ja že, povedal. E, to, to je jeden z bláznivých argumentov, lebo hypoteticky, e, pokiaľ nepadne železná opona, áno, všetci môžu odísť. Je to otázka toho, že či sa ti oplatí odísť a či chceš odísť, nie, či môžeš. Istí ste, že môžu, nechcú a mnohým to vyhovuje tak, ako to je bez ohľadu na to, koľko frflú. Ale teda áno, ja si spomínam, lebo ja som vlastne prvýkrát odchádzal na nejaký čas do Prahy a to bolo teda skôr z osobných dôvodov, alebo to, bolo to výhradne z osobných dôvodov, ale ono to z hodou okolností vyšlo, že na pondelok po parlamentných voľbách, po ktorých Robert Fico prvýkrát poskladal vládu e, s Janom Slotom a Vladimírom Mečiarom, a áno, e, normálne ma na hraniciach kontrolovali a ja som mal asi dadle spolujazca takého veľkého plišového medveďa pripnutého a česká policajtka sa ma tak zo srandy opýtala, či, že kde má on svoje doklady a ja som jej povedal, že ne, nemá, že to je utečenie, že nevidíte, ako dopadli voľby a ona sa len tak zasmiala, že a to idete k nám, no to ste si veľmi nepomohli. A som rád, že sa mýlila že oni si pomohli, teda, že, si si, hej? Če, no ke, keby som si to vtedy nebol nejak inak prehodnotil a bol by som tu trpezlivosť ostal, dnes som už mohol byť český občan, už pomerne dávno. A tak k tomu cesta nie je až taká zložitá, až ak ti za týmto duša pišti. Ale teda keď si vravel, že, že nemôžu všetci odísť, no, no nemôžu, ani to nie je realistické, ani, ani želateľné, preto samozrejme nie je ako keby receptom, že zdvihnite sa a, a chodite všetci do Stuttgartu, a Freiburgu a Hanoveru, ale snaha o to, aby Slovensko malo čo ponúknuť tu doma a aby, ak už nie teda tie, tie Siemensy a, a Bayery, ale nejaké iné spoločnosti, alebo treba aj ich pobočky tu na, mali čo nakupovať, z akých dôvodov, aby to bola e, hospodársky a inak rozvinutá krajina. Hej, to akože na, naozaj e, nepredkladajme celkom, že riešením je takým tým praktickým, že veď sa zdvihni a choď do Nemecka, alebo neviem kde veď pre niekoho jednotlivca môže byť prepač, dopoviem toto, ale pre spoločnosť samozrejme nie, tá sa má usilovať o to a musí nevyhnutne, aby sa čo najslobodnejšie a najblahobytnejšie žilo tam, kde tí občania práve sú. Ja len, že ľudia by si teda mali utriediť priority, že či im ide o nemecký plad, alebo všetky tie ušľachtilé veci, o ktorých rozprávaš, plus vnímam ako nemalý problém, že za, za celý ten čas, odkedy tu začali prichádzať nejakí zahraniční investori a odkedy Slovensko je súčasťou Európskej únie a je v eurozóne dokonca, čiže má má úplne úžasnú pozíciu na to, aby sa rozvíjalo aj, aj ekonomicky, aj v oblasti vzdelania, aj, aj kultúry a vo všetkom ostatnom. Tak e, napriek tomu ja si myslím, že absolútna prevažná väčšina ľudí očakáva, e, že ten hospodársky rozvoj niekto prinesie. Že, ako keby to ne, nebolo, že na mňa ako na občanovi, že, že idem niečo robiť pre tú krajinu, ale čakám, že kto mi, kto mi to naservíruje kto mi to poskytne. No a keď na to čaká 5,5 milióna ľudí, tak to samozrejme nenaservíruje nikto, veď tí zahraniční investori tu neprichádzajú preto, aby rozvíjali Slovenskú republiku, ale preto, lebo majú nejaký biznis plán, ide o ich vlastné zisky. A vďaka za nich, že existujú, pretože ďalšia vec, ktorú je dobre si pripomenúť, je napríklad miera nezamestnanosti, ktorá tu bola v 90. rokoch a celková životná úroveň, ktorá tu bola v 90. rokoch. My sme hlavne po vstupe do eurozóny naozaj zbohatli ako národ neuveriteľným spôsobom a bez nejakého veľkého vlastného pričinenia a to si už tiež veľmi neuvedomujeme. Tam, vieš, dnes si, ti príde samozrejme dať niekde v Bratislave za kávu, ja neviem, že 2 eurá. No, keby ti bol niekto povedal na konci 90. rokov, aby si za ňu dal 60 korún, tak asi by si ho opľul, otočil sa vo dverách a odkráčal. A nazval by si ho zbojníkom. Som aj trochu rád, že to vravíš, lebo som si sám sebe vravel, že toto som ešte opomenul, také tie veľmi rukolapné veci a išiel som ťa trochu opraviť, no opraviť, doplniť, že si tam tak hovoril, že, alebo implicitne z toho vyplývalo, že, že tým, že tu budeme čakať na to zbohatnutie, tak ono sa to nestane. Išiel som povedať, že a, a trochu aj stane. Keď si súčasť toho, toho, bohatého hospodárskeho celku, tak ono sa to tam proste rozlieva. To by si musel naozaj vyvíjať veľmi intenzívne úsilie, aby si z tej štartovacej pozície, kde Slovensko bolo trebárs v roku 2004, v jednom bloku s nie veľmi vzdialeným Nemeckom nezbohatol. Toto je naozaj skoro nemožné, aj preto sme tak výrazne zbohatli. Niekto by ťa opravil, opravil upozornil, že, že ten tvoj prepočet celkom nesedí, pretože samozrejme, že za tých 25 rokov povedzme, nás postihla obrovská inflácia, ale aj tak to zbohatnutie je, je enormné. Ja neviem, prečo si nosím v hlave číslo z roku 2000, že vtedy bola priemerná mzda 10 tisíc slovenských korún pri vtedajšom kurze. 50 korún za jeden americký dolár, čiže priemerná hrubá mzda na Slovensku vtedy bola 200 amerických dolárov. Čo dnes je 2000, keď to prerátam, alebo niečo do 2000, a zrejme to bude. Čiže nech bola aj tá inflácia teda akákoľvek, ona teda tisíc percentná určite nebola. To zbohatnutie je enormné, je to viditeľné úplne na všetkom. A ja strašne nemám ráda, aj keď tí ľudia šomru, aké je to strašné. Ale naozaj, keď si to... Môj obľúbený ukazovateľ je dĺžka dožitia. Tam, tam to vidíš v podstate s kolapsom komunizmu, ako automaticky začala stú začal stúpať vek dožitia, ale niekto prepočíta až úplne na hocičo, na, na počet študentov v zahraničí, počet... E víkendových výletov mladých, mladých ľudí do, do Kodane alebo Berlína. V roku 1994 sa takto naozaj mladí ľudia nezvykli zabávať. Alebo dovolenie, no proste úplne hoci, ako to ani sa, sa to tu nedá celé rozpovedať. Takže áno, toto zbohatnutie je samozrejme dôležitou súčasťou toho členstva v Európskej únii. Zároveň treba povedať, že samozrejme sú a nie je zanedbateľné, zanedbateľné vrstvy slovenskej populácie, ktoré sa cítia ako lúzry tohto systému, pretože on, oni sa, poďme sa nemajú relatívne horšie, ale ani sa ich osobné podmienky nejakým významným spôsobom nezlepšili. Vieš, oni, oni ti kašľú na to, že kam môžeš cestovať bez pasu, lebo raz v živote boli v krajskom meste a dvakrát v okresnom a nikam ďalej sa nikdy nedostanú a nedostali a možno sa ani netúžili dostať a, a, a prečo by aj mali alebo museli. A, a žijú vlastne stále tým istým spôsobom života, ak, akým žili ich otcovia, starí otcovia jednoducho niekde v tej rodnej dedine. Urobia si fúšku, možno chodia do práce, možno nechodia, obrobia políčko, ne, ne, nejaké zvieratka dochovajú. Čiže oni, oni majú čo jesť, majú kde bývať, ale nie sú nejak zvlášť majetní. Necítia sa úplne pohodlne a necítia sa bezpečne. Nie sú ako keby ekonomicky nemajú tie istoty, na, na ktoré im tu stále brnkal Robert Fico. A ja, ja rozumiem, že na to počúvajú a že, že na to zaberú. A hlavne prišli pravidlá, ktoré oni považujú za nezmyselné a majú pocit, že ich obmedzujú. Lebo za toho komunizmu to bolo tak, že bol to policajný štát, ktorý mal veľmi striktné pravidlá, ale práve v takých oblastiach, ktoré tých ľudí, že absolútne nezaujímalo, že áno, nedalo sa cestovať. Boli sme za železnou oponou, nesmel si kritizovať režim. E, neboli na trhu slobodné médiá, lenže tí ľudia ani vtedy nikam necestovali, ani vtedy nemali záujem e, kritizovať režim alebo sa nejak hĺbky zamýšľať nad politikou, ani vtedy nemali záujem sledovať vôbec žiadne médiá a keď tak nejaké... Vtedajšie ekvivalenty dnešného bulváru, že rôzne tie časopisy, ktoré prinášali skôr zábavu ako informáciu a do toho trochu komunistickej propagandy, ktorú si mohol nevnímať. Čiže oni môžu mať subjektívne pocit, že, že ten totalitný systém je pre nich pohodlnejší, bezpečnejší a, a zároveň on im dával slobodu robiť tie veci, ktoré sú dnes komplikovanejšie. Že myslím si napríklad, že pitliactvo bolo v tých časoch že úplne bežné. A, a to, to neznamená, že si si šiel do lesa zastraliť medvedia, ale šiel si na rybačku bez rybarského lístka a ten, čo to kontroloval, bol susedov bratranec, čiže sa otočil chrbtom. A na každej dedine bola v ka pomaly v každom dome jedna domáca pálenica, ktorá vyprodukovala nejakú neveľmi dobrú, ale lácnu a dostupnú pálenku vo veľkých množstvách. A, a milión týchto vecí. Jednoducho tí ľudia mali pocit, že kým dodržia tých pár pravidel, na, ktorý na ktorých im bez tak nezáleží, tak si vlastne žijú celkom slobodne. A v tomto boli zase komunistickí papaláši celkom bístri, že oni nechali ľudí že kradnúť. Kto, kto kradol v malom, toho nikdy nepostihli. Uh, začnem od začiatku. Privilegium, kradnúť. To je privilégium každého pracujúceho človeka. Preto sa aj vyvinulo to, že kto nekradne okrada svoju rodinu. To sa hovorilo náhlas. Keď uh, vravíš o tých porazených, o, oni samozrejme existujú, ale podľa mňa skôr je to v mysliach takéto tá, tá porážka, pretože keď si spomínal také nejaké vrstvy spoločnosti, ktoré nepotrebujú žiadnu slobodu cestovať, lebo aj tak v živote nikam nechodia a tak ďalej. Podľa mňa táto skupina ľudí je v skutočnosti veľmi malá. Nejaká bude, ale podľa mňa veľmi malá. A aj tie požitky, také tie jednoduché, obyčajné, ktoré si e, spomínal, napríklad v podobe konzumácie všeličoho, tak podľa mňa aj tých si dnes môžu dopriať, a, a to naozaj, že skoro všetci oveľa viacej ako v roku 86, e, nehovoriac o roku 94 alebo 7. Čiže toto ja by som oddelil od toho pocitu nejakého e, stratenia a por porážky, ale povedz, ja budem pokračovať potom. Ja len som povedal, že oni si určite, to, to vieme zdáť, oni si určite môžu dnes dopriať viac ako vtedy, ale môžu si dopriať menej viac ako tie svine v Bratislave, ktoré pijú tú dvojevrovú kávu v kaviárni a v tomto je problém. A, a tých ľudí naozaj nie je málo. Tam asi niekde som smeroval, že potom ten, ten pocit nespokojnosti vyviera z niečoho iného. Nie z toho, že by boli objektívne chudobnejší. Toto skôr, tie, tie istoty by som podpísal, lebo veď ten dávnejší svet, nech bol aký chcel, tak nejaký typ istota mal a, a hlavne si mu rozumel. Lebo tu asi zväčša hovoríme o nejakej strednej a staršej generácii ľudí. A toto je ale problém, ktorý s ktorým sa stretávaš v podstate na celom svete. Vieš. Ja teraz nechcem rozprávať o, o, Trumpovi konkrétne, teda o tom širšom fenoméne, ale tam to tiež vyvieralo z toho, zapísali knižky o, o rastbeltoch a akí sú tí ľudia vlastne z toho teraz zmetení a to stredná vrstva, je, je oveľa slabšia, ako kedy si bývala a podobne. Čiže to, toto ja by som v podstate nespájal s tými zmenami, ktoré e, priniesla Európska únia. Ono to časovo koreluje, ale podľa mňa vecne toto zďaleka tak nesúvisí. Že, že ty, tieto fenomény, ktoré si pomenoval, ty tie vidíš v podstate hoci kde, teda v takomto rozvinutejšom západnom svete. To ste, v tomto s tebou úplne súhlasím. E, jed, jedno, to, to nie je rozdiel dokonca ani v politickom režime, Jednoducho, svet sa začal meniť stále zrýchľujúcim sa tempom a je stále menej jednotlivcov, ktorí sa ešte dokážu tým zmenám prispôsobovať a ktoré dokážu porozumieť takto zložitému svetu. Ale to, to je práve ten problém. Ty to tým ľuďom ani nevieš vysvetliť, že počúvate, vy nemáte problém s demokraciou a s Európskou úniou. Vy máte problém s tým, že všetko okolo vás sa mení závratne rýchlým tempom. A ono, pokiaľ nechcete skončiť na úrovni Severnej Korei, tak sa to okolo vás bude naďalej takým istým tempom meniť. Vy žiadne istoty mať nebudete. Ale oni on jednoducho dúfajú, že keď sa vrátia k tomu izolovanému, do seba uzavretému autoritárskemu štátu, ktorý zakonzervuje nejaký konkrétny stav a nebude pripúšťať zmeny, tak sa v tom budú cítiť istejšie. Toto je výborná príležitosť skúsiť to premostiť na druhú tému. Ono je ešte v tejto kategórii s 1. májom, lebo 1. mája bol zároveň aj sviatok práce. A napadlo mi to preto, že si povedal, že tým ľuďom, neviem či si to myslel tak, že treba im to povedať, ale že, že to je ako fakt, že vy žiadne istoty mať nebudete. Toto je samozrejme politická samovražda, to, to nikdy povedať nemôžeš. A asi, sám sa zdráham to tak dopovedať, ale asi treba pracovať s tou snahou nejaké istoty tým ľuďom dať, alebo pocit nejakých istot, alebo aspoň pocit, že ťa to ako politika zaujíma, že ti to nie je jedno, nie že má vnež rukou, veď svet je taký, starajte sa. Lebo oni sa potom tí ľudia z nejakých záhadných dôvodov obrátia na človeka, ktorý aspoň javí snahu navonok nejako im pomôcť alebo poskytnúť istoty a podobne. Tu teraz narážam na najnovší PR stunt Roberta Fica, ktorý si druhý raz v živote odkrútil nočnú zmenu, alebo teda druhý raz v živote, že o tom vieme, vo funkcii premiéra už ani neviem, čo presne vyrábal, lebo teda potom urobil takú tlačovú konferenciu, kde vyzdvihol ľudí práce a podobne a, a prejavil, alebo povedal, že sa bude usilovať obmedziť, alebo aspoň aby to bolo viacej odmeňované prácu v noci, lebo v tomto sme vraj, a nemám dôvod neveriť tým číslam, lídrami, e, pri asi v Európskej únii, to, to znamená, že naozaj najviac ľudí tu pracuje po nociach a podobne. A ja som videl rôzny výsmech a hi, hi na Roberta Fica v tomto. A ja teraz nejdem, môže, tlieskať o, úžasné a neviem čo, ale nie som poprvé pobúrený a podruhé politicky tomu rozumiem a skoro až nemám, že prečo mu niečo z tohto vyčítať, prečo by predseda aspoň nominálne sociálno-demokratickej ľavicovej strany neprejavoval tento typ snách. A podľa mňa to, že keď sa mu za to budeme vysmievať s roztrasenými brúšiskami, tak v skutočnosti tých ľudí, o ktorých v skutočnosti potrebujeme bojovať, si týmto celkom nezískame. No už takto. Ja ako bývalý príslušník vládnucej robotnickej triedy som pár nočných zmien odkrútil. Ani vtedy neboli platené kráľovsky, ale mali sme ich radi, lebo v nich bola ešte uvoľnenejšia pracovná morálka ako v tých denných, čo sa pravdepodobne od zmenilo. Uh, ale je, je to presne to, čo si povedal. Je to, je, je to PR stand, ktorým sa absolútne nič nevyrieši, aby som očakával od uh, predsedu vládu, že bude naozaj celú noc uh, drieť nad tým, aby sa uh, tým pracujúcim v krajine žilo o čosi lepšie. A tak to sa nevyhoduje. To sa podľa mňa úplne nedočkáme. A ja by som ho parafrázoval, vieš, keď, keď zvolili v Spojených štátoch Baracka Obamu, čo pre mňa to tiež nebola úplne dobrá správa, lebo som túšil, kam jeho vláda povedie, že nevedel som konkrétne, že vydláždi cestu Donaldovi Trumpovi, ale, ale, ale že, že narobí veľké geopolitické problémy, s tým sa rátať dalo a muselo. Ale Robert Fico to vtedy takým svojím, aby sme použili teda ten americký termín, keď hovoríme o americkom prezidentovi, takým tým svojim redneck štýlom, okomentoval jeho zvolenie, že no a čo chlieb lacnejší nebude. Už tak ja by som tento jeho PR stand okomentoval, že no a čo výplata väčšia nebude. Vieš čo, a možno nápokon aj áno, hej, lebo on tým samozrejme oznamoval lebo oni tie nejaké rozhodnutia prídu, to znamená zákonné zvýšenie príplatkov a podobne. Teraz sa môžeme, je, iná téma, aký vplyv to má na treba trh práce a podobne, hej, ale teda tí, ktorí už tú prácu majú a vykonávajú, tak pravdepodobne podobne zatiaľ im bolo len oznámené, že vláda vyvinie nejaké úsilie v tom smere, aby mali vyššiu mzdu a oni ju asi o niečo vyššiu aj napokon mať budú, ale, ale toto ja nepovažujem za, za úplne kľúčové. T ja som tam skôr ocenil, no ocenil, to je zase také príliš vľúdne slovo na túto jeho činnosť. Z, zdá sa mi rozumné oslovovať tých ľudí aj takýmito akože prízemnými nástrojmi. To znamená, že áno, záleží nám na to, aspoň to hovoriť, toto samo o sebe v skutočnosti nie je zbytočné, toto... Áno, sú to slova, ale, ale slova v tomto kontexte podľa mňa sú dôležité, že tej vláde záleží na tom, alebo premiérovi, že si váži prácu tých ľudí a že sa chce usilovať, aby za ňu dostávali čo najprimeranejšiu odmenu. Mne sa toto nezdá, že to je zbytočné, veď častokrát tu zdôrazňujeme, že... Naopak, keď Robert Fico rozpráva všelijaké nehoráznosti o Ukrajine alebo, alebo Európskej únii a podobne, že dobre, možno, že nakoniec niekto povie, že veď zahlasoval tak, ako bolo treba, ale nie, aj tie slova robia veľkú škodu a preto to nie je zanedbateľný faktor, podľa mňa. Ja by som toto ocenil a skoro by som aj povedal, že môžu sa menej úspešné politické strany inšpirovať. Nehovorím, že kopírovať a že robte to ako Robert Fico, to si naozaj nemyslím, určite nie do dôsledkov, ale v niečom, niečo sa tam dá priučiť. No, obávam sa, že pokiaľ by sme hovorili o konkrétnej situácii, tak tie menej úspešné politické strany by si e, touto e, Konkrétnou metodikou veľmi nepomohli, pretože pokiaľ nepríde rukami pracovať do nejakého výrobného závodu predseda vlády, tak potom ani pes neštekne a nikoho to nezaujíma. Tie menej úspešné strany by nemali robiť takéto PR-stanty, ale mali by sa začať reálne rozprávať s ľuďmi, ktorí v tých výrobných závodoch pracujú. Často nie to, to, úplne to v úplne ideálnych podmienkách a začať uvažovať nad tým, ako by sa dal ich život naozaj systémovo zlepšiť. Lebo to, to zatiaľ úplne nevidím ani na jednej strane, ale musím povedať, že na, na strane Roberta Fica to v skutočnosti vidím oveľa menej. Čiže mne, mne to príde ako niečo hrozne pokrytecké, že prídeš na nejakú nočnú, Dobre, ako politické gesto by som s tebou ešte súhlasil, že dávaš najavo, že na týchto ľuďoch mi záleží a sú pre mňa dôležití, ale on v skutočnosti robí všetko preto, aby sa tým ľuďom už v pomerne blízkej budúcnosti žilo oveľa, oveľa horšie. Už sme tu spomenuli geografické útvary ako Podnestersko alebo Moldavsko. Myslím si, že my v skutočnosti nemáme spor. Lebo ja som áno akcentoval tú, tú formu, ktorú považujem za nie zbytočnú, a myslím si, že to, čo robí Robert Fico v Slovenskej republike, asi som tu tiež viackrát nie práve pochvalne zhodnotil. Čiže podľa mňa máme zhodu, že áno, že možno. Týmto typom gest sa vieme dostať, alebo v nejakej podobe dostať k tomu, aby Robert Fico Slovenskú republiku ďalej rujnoval čo najkračšie, pokia pokiaľ by to teoreticky bolo možné? No, mne, to, mne to príde naozaj také až cynické, že e, som tu, lebo mi záleží na tom, aby ste sa mali lepšie a e, až budeme súčasťou Ruskej federácie, tak e, ja vás prinútim, aby ste sa cítili lepšie alebo minimálne, aby ste na hlas hovorili, že sa cítite veľmi, veľmi dobrá a šťastne. Lebo keď to nebudete hovoriť, tak vám bude ešte oveľa horšie. Dobre, dali sme tomu podľa mňa dosť. Tu som si zmenil poradie. Ja by som len teda... Nech sa páči. Ja, ja som už chcel premostiť, no, že... Som te ja, chcel teda, ja, ja teda ne, nemám nič proti tomu, že 1. maj Sviatok práce, aj keď my ho teda komunisti znechutili na celý zvyšok života svojimi tupými manifestáciami bolševickej propagandy a tupoty. Ale, ale zároveň rozumiem, že, že, že ten sviatok práce je v globálnom ponímaní niečo naozaj pozitívne a že je fajn mať jeden deň v roku, keď si pripomenieme, že každá ľudská práca má hodnotu a je naozaj úplne jedno, že aká je to manuálna práca, na ktorú sa možno niektorí pozerajú cez prsty. Ja som v živote robil naozaj všeličo možné. Ja som presvedčený o tom, že záleží len na tom, či to robíš dobre alebo zle a nie, že čo robíš. Podľa toho si zaslúžiš úctu za svoju prácu, nie, nie, nie podľa toho, akú konkrétnu prácu vykonávaš. Čiže prvý aj fajn, ale tuto v Česku to oslavujú zároveň ako deň Európy. Uh, a ne, nehovorím, že je to úplne taká masová záležitosť ako Vianoce alebo Veľká noc, ale celkom to tu ľudia vnímajú, že je to nejaký deň Európy. Minimálne v Prahe je to mentálne nastavenie celkom iné, ako som bol zvyknutý na Slovensku a pozvali ma na takú diskusiu tuto v Prahe na Strelecký ostrov s Ondrejom Kundrom z Respektu, kde sme boli náplasťou za Českú prvú dámu a slovenského prvého džentlmena. Česká prvá dáma musela z nejakých programových dôvodov na poslednú chvíľu odrieknúť. No, Prepáč, Juraj Rizman, a nežaluj ma, že ja som bol náhradou za teba. Chápem, že to bola slabá náhrada, ale keď si predstavíš Ondra Kundru na mesto Českej prvej, dámy si na tom stále o malý kúsok lepšie. Ale teda chcel som povedať, že prvá otázka, ktorú sme v tej diskusii dostali, bola o e, plochej zemi. E, to bola téma, ktorá silne zarezonovala opäť raz aj tu ani sa moc nečudujem. Asi to formálne uvedieme, hoci teda som si skoro istý, že naše diváčky a poslucháčky vedia, o čo ide. Lukáš Machala dostal priestor vo vysielaní. Lukáš Machala je generálnym tajomníkom služobného úradu ministerstva kultúry a dostal priestor v RTVS, aby sa vyjadril k výhradám voči RTVS a prečo potrebujú zmeniť a takýmto spôsobom ten zákon. A keďže o ňom vieme, že to je známy konšpirátor, šíliteľ, bludov, klamstiev a všeličoho, tak tam je úplne logické, že sa snažíš nivelizovať všetky typy argumentácií, postojov a tak ďalej. Tak on hovoril, že to on chce, aby sa diskutovalo o všetkom. A VRTV sa nediskutuje slobodne o všetkom. A redaktor sa ho spýtal, že a to teda akože aj o tom, že aby demonstroval, že naozaj nie o všetkom sa dá rozprávať aj v tej najslobodnejšej diskusii, tak sa spýtal, že či aj o tom, že Zem je plochá alebo guľatá. No a pán Machala, keďže potreboval zotrvať v tejto svojej argumentácii, tak povedal, že prirodzene áno, hej, a potom podľa mňa akože simuloval tak, takú tú teoretickú diskusiu, že veď nevieme, chceme sa dozvedieť. Ja osobne som vo vesmíre nebol, asi ani vy. Tak predneste argumenty a, a, porozprávame sa. Čím chcel akože simulovať, že áno, na najrôznejšie témy sa dá, keď k tomu pristupujeme s otvorenou mysľou a potom sa dozvieme. Akurát, podľa mňa, Vieme teda, čo nasledovalo, to znamená ten výsmech pánovi Machalovi za to, že hovoril, že nevie, či je zem guľatá, on sa potom strašne zdul, že on to myslel ako hyperbolu, že práve tým chcel simulovať akože tú nevedomosť obi dvoch strán, ktoré sa potom nechajú presviečať argumentami, tak bol potom zdutý jednak na RTV a na všetkých, ktorí sa mu vysmievali. No ale podľa mňa on tým... Ja, je... a potom ešte v tom, v tom ďalšom svojom vyjadrení, teda keď vysvetľoval, že, to bola z jeho strany hyperbola a tak, tak osemkrát akože počiarkoval, že jemu ide o, o slobodu slova a vyjadrovania a tak. Čo podľa mňa on si príliš neposlúžil, teda aj ak si odmyslím to, akému výsmechu čelil, lebo on v skutočnosti preukázal, že nemôžeme sa rozprávať o všetkom, lebo, lebo potom v skutočnosti žiadna debata nebude a on mieša dohromady hrušky, jablka a lopaty, lebo on hovorí, dáva dohromady tú akože, diskusiu o všeličom versus teda so slobodou slova, ale to nie je tak, veď nikto nikoho nezatvára za to, že povie, že zem je plocha, alebo obloha zelená a mesiac je zo syru. Naozaj nikto ťa za to nezavrie, ale to neznamená, že teraz je legitímny dôvod tieto témy prednášať do televízie alebo do verejnej debaty a vážne sa o nich rozprávať podľa mňa Lukáš Machal v skutočnosti ukázal, že áno, niekde musí byť tá hranica, a to sa vždy rozprávame, že kde, čo, je, čo je ten overený fakt, alebo, alebo, postoj hodnotový, ktorý proste nebudeme spochybňovať a nebudeme tam vnášať debatu. Ja by som napríklad sa Lukáša Machalu, keď je taký fanúšik slobody slova, mohol napríklad spýtať, že či môžeme urobiť večer o tom, že, či je prípustné a dobré fyzicky trízniť nominantov SNS na nejakých vysokých pozíciách a vyzývať na, na ich tríznenie a násilie voči nim. Podľa mňa by povedal, že toto je za hranicou slobody slova. Určite by to povedal vtedy v okamihu, keď by sa nejakí ľudia nechali presvedčiť na toto. Čiže on ukázal, že sloboda slova musí mať niekde hranice a že aj verejná debata samozrejme nemôže byť o všetkom, pretože ak bude o všetkom, bude o ničom a budú to vyhrávať proste akurát tí na aj uvrešťanejší? Ja si myslím, že on patrí práve medzi tých uvrešťaných, čiže on si obhajuje svoje vlastné politické a osobné záujmy. Ja tomu úplne rozumiem. Zároveň rozumiem, že aká je jeho predstava diskusie napríklad o ľudskom poznaní alebo, alebo, vedeckej diskusie, keď to povieme veľmi nadnesené, alebo to, že zem, je guľata, dnes nie je úplne vedecká diskusia, to je uh, diskusia, ktorú vedem so svojím štvoročným synom a on už tomu celkom dobre rozumie. Uh, ale teda jeho predstava takejto diskusie o ľudskom poznaní je, že ak máš laureáta Nobelovej ceny v nejakej vedeckej disciplíne, tak ho musíš vyvážiť občanom, ktorý má vydokladované, že je mentálna subnorma a svoju povinnú školskú dochádzku ukončil v piatom ročníku základnej školy. A vtedy je to vyvážené. No áno, to potom nivelizuje to poznanie tých naozajstných ľudí a naozajstných postojov. Im by sa asi zdalo aj logické napríklad otvoriť debatu o holokauste nie tým napríklad, že, že či bol alebo nebol, toto podľa mňa pre nich by bola základná škola, veď um, prečo nemôžeme ísť ďalej, že či je dobré, že bol a či by mal byť ďalší a akých ľudí by sme vraždili a na základe akých kritérií. On v skutočnosti tu si do toho to sa dá urobiť, to, tu si sa dopustil logickej chyby. Oni by mohli otvoriť diskusiu o tom, že či nie je škoda, že nebol. Alebo ešte aj takto. No, Vidíš, teraz som si ale možno nenachystal najlepšiu cestu k tomu, lebo oni by asi prikýchli, že a prečo by taká diskusia nemohla byť, veď čo je na nej nelegitímne. No, ale vravím, určite by sme našli také témy, kde by, veď som jednu ilustroval, kde by povedali, že o tomto by sme sa na, naozaj asi s vážnymi tve, tvárami nemali rozprávať. Čiže v tomto podľa mňa on trochu poslúžil aj dobrej veci, odhliadnúc od toho, ako sám seba znemožnil, čo bolo vidno na tej jeho rozhorčenej reakcii, musím povedať, že som z toho mal trochu takú zlomyselnú radosť, lebo zjavne sa ho to muselo dosť dotknúť, že bol naozaj na celom internete za smiešného občana, nedovzdelaného, hlúpeho, neschopného argumentovať a čokoľvek povedať, ktorý tú svoju pozíciu dokáže zastávať naozaj len veľmi absurdným spôsobom. Takže z toho ešte potom vyjde ako ten menej kvalifikovaný nominant SNS a to je teda konkurencia veľmi silná. Tak on podľa mňa vzdelaný je. Otázka je, či nie za hranicu svojich možností a schopností. V tomto by napokon neboli jediný. Uh, a stále si hovorím, že je, je produktom nejakých volieb a ne, nejaké aktuálnej moci, ktoré to takto vyhovuje a, a mne ani nepríde ako najnebezpečnejšie. Ja, teda, ja naozaj v istom zmysle v oblasti kultúry pôsobím. Uh, som závislý aj od toho, aby nejaké kultúrne prostredie na Slovensku pretrvalo aspoň nejaká že gramotnosť a tak. Čiže naozaj nie je mi to jedno, ale podľa mňa bude oveľa škodlivé, škodlivejšie, bude, bude, oveľa zábavnejšie, keď začne napríklad štát systémovo nakupovať a rozmiestňovať zariadenia na odstovanie proti chemtrails alebo niečo podobné a dnes už máme pomaly aj toto na stole. To, chcem veriť zasa, že až tak ďaleko to e, nezajde. Oni samozrejme... No ak z toho bude mať niekto dobrý kšeft, že bude vyrábať a predávať vláde odstovačky, tak by sa to mohlo stať? To podľa mňa oni zase vymyslia nejaký menej debilný kšeft. V tomto oni sú kreatívni a dá sa úplne elegantne zarábať aj na veciach, ktoré nie sú doslova zbytočné. To zase, oni, ich, zase nie je ich cieľom nás doslova zbedačiť. Im ide o to, aby oni si zarobili. No tak dá sa zarobiť aj tak, že nás budú zbedačovať menej intenzívnym tempom ako hromadnými veľkonákupmi odstovačiek. Ale to sa nevylučuje s tým, že im bude vyhovovať tento typ debilizácie verejnej debaty. To znamená, že áno, rozprávajme sa vo verejnoprávnych televíziách alebo inde na najrôznejších sociálnych platformách o, o, o tomto type sprostostí. A veď občas na to niekto aj nejakým spôsobom zahučí na nejaké, e, na nejaké zdravotné procedúry. Pozor, pozor, pozor. Kým sa o tom ešte hovorí na tých sociálnych platformách, je to, že... Už to zasievaš do hlav ľudí, ale ešte nemáš pocit, že sa k tomu hlási to spoločenstvo ľudí, v ktorom žiješ, že aj nejaká oficiálna moc, povedzme. Lebo Kamil, keď to preniesieš na pôdu verejnoprávnej televízie, tak do, dobre, že nie pre teba a pre mňa, ale pre obrovskú masu ľudí sa z toho zrazu stane normálne realita. Legitímna na diskusiu. A ja si viem predstaviť, že keď e, bolo povinné nosiť e, rúško počas covidu, takže napríklad môže byť, že bude povinné nosiť alobalovú čapicu, ktorú si budeš musieť niekde kúpiť samozrejme. To... Lebo to bude musieť byť certifikovaná alobalová čapica, ktorá ťa zaručene ochráni. A to vlastne prečo? Certifikovaný chránim? osob, že nie, nie akýkoľvek budeš môcť rozprašovať v okolí nemocní za škôl napríklad, lebo veď dobre, v byte ťa nikto neprinúti, ale prečo nie, veď verejné budovy, inštitúcia, tak povinne, veď chránime naše deti pred chemtrails, povinne odstojeme v škôlkach, v školách. Uh, alobalová čapica bude povinná, lebo veď štát má právo prinútiť svojho občana, aby sa chránil pred škodlivými vplyvmi. Zopakujem, nemyslím si, že to zájde, že sa to akokoľvek priblíži tomuto, ale vravím, im tá nivelizácia sprostosti a debilizácia občanov bude vyhovovať, koristiť budú iným spôsobom. Ale keď si spomenul tie chemtrails, teraz dúfam, že sa nezmýlim. Ak áno, tak sa na budúce ospravedlním. Ale ja som strašne neskoro sa dozvedel, čo, čo, sú to tie tzv. chemtrails. Ani teraz na to nie som odborník, ale teda v hrubých rysoch tuším, že lietajú lietadla, ktoré niečo vypúšťajú, aby nám z nejakých dôvodov urobili zle. No a to slovo som sa dozvedel od poslanca Ľubomíra Galka, ktorý ako opozičný poslanec, myslím si, že vo volebnom období 2012 až 2016, predložil takúto otázku buď buď ako interpeláciu členovi vlády, alebo dohodiny otázok. Týmto už som si neistý. A pozeral som ti na to s veľmi zdvihnutým obočím. On to potom vysvetloval tým, že on dostáva také otázky proste od svojich voličov a kladie si ako politik zapovin zapovinnosť usilovať sa na to reflektovať. Veď možno to je sprostosť, no tak nech kompetentné úrady sa k tomu vyjadria a tak. Čiže on to naozaj úplne so všetkou vážnosťou predložil. Ja som to vtedy bral ako taký celkom v podstate milý vtipne, že by som sa na pána Galka hneval. Kto už by sa na neho mohol hnevať? Život ho dosť tresce e, sám o sebe. Ale spätne sa mi zdá, že tam niekde to celé začalo s takou... Opäť použijem to slovo, no, nivelizáciou z prostosti. Že vlastne o hoci čom sa teraz poďme rozprávať, lebo veď občania sa pýtajú, tak prečo by nemohlo zasadnúť teraz vedecké ministerské konzílium a, a venovať sa teórii chemtrails? A to by som len si dovolil pripomenúť, že Ľubomír Galko vyštudoval matfiz. Čiže nemôžeš povedať, že je to nevzdelaný talk. To, to nie je ľahká škola. Nemôžeš byť ani úplne sprostý, fakt. Môžeš byť v nejakých oblastiach úplne mimo, ale, ale nemôžeš mať že úplne dysfunkčný mozog, ktorý nedokáže logicky myslieť. Keď vyštuduješ matfis, nedal by si to. Čiže ja síce ako áno, toto je veľká nácvacka, že povinné nosenie alobalových čiapok, ale vyčkajme, uvidíme. Dobre, vedie, vidím, že ty si pripravený, teba toto nemôže prekvapiť. Už som si nakúpil lobal? Dobre. V treti... to Keď že keď budem musieť prísť z nejakého nevyhnutného právneho dôvodu na Slovensko a náhodou by to bolo povinné, aby som mohol prekročiť štátnu hranicu, a nemusel si tam od nejakého dealera kupovať Alobalovú čiapku za 50 eur. Keď už sme pri tých ničivých vplyvov z okolia na ľudskú bytosť, tak môžeme prejsť k tretej téme, pretože v tomto prípade sa nás minister životného prostredia usiluje chrániť pred ničivými vplyvmi národných parkov. V tomto prípade konkrétne išlo o, o slovenský kras a on vydal asi, ak som to správne pochopil pokyn všetkým národným parkom alebo možno teda aj iným podobným ochranárským zložkám, aby prepustili toľko a toľko zamestnancov a ušetrili toľko a toľko peňazí, na čo šéf slovenského krasu Milan Oleksák sa volá, som si poznačil, si povedal, že on tento typ nariadenia jednoducho rešpektovať nebude. A ako som bol napísal vo svojom komentári, ukázal ministrovi životného prostredia vstýčený prst a nebol to palec ani ukazovák, čo samozrejme skončilo obratom tak, že on teda ešte k tomu prstu dodal, že ak ministerstvo životného prostredia chce šetriť, tak môže začať na svojom čele a redukciou počtu štátnych távomníkov z troch na jedného, čo je samozrejme neúplne poctivý argument, toho naozaj veľa neušetriš touto redukciou ale v danom kontexte som to chápal. No a teda Tomáš Taraba, minister životného prostredia, samozrejme zareagoval tým, že pána Olekšáka odvolal, lebo na to pomerne logicky má kompetencie, to ja by som mu v podstate až tak nezazlieval. Ale veľmi to gesto pána Olekšáka Oceňujem, hoci niekto by mohol povedať, že je to vlastne zbytečné, ono sa ničomu sa v skutočnosti nepomohlo, to, to nariadenie bude jednoducho plniť niekto iný, on akurát prišiel o funkciu, ale podľa mňa je to veľmi dôležité jednak ako nejaké gesto občianskej emancipácie. Mne sa zdá, že dlhodobo na Slovensku to ľudia majú tak nejako, že oni sú skoro až ako keby nejaký, že, že sluhovia svojich nadriadených a špecificky vo verejnej sfére, že no tak čo mám robiť? No dá sa to proste, že, že nerešpektovať, keď je to za nejakou hranicou ten rozkaz a ako slobodný človek povedal si, že no tak budem hľadať svoje šťastie a spokojnosť inde. Ja viem, že každý má rôz, iné možnosti, nie pre každého je to jednoduché, ale dá sa tu uživiť aj inak ako nejakou funkciou vo verejnej sfére napríklad. Čiže ja toto veľmi oceňujem a ukazuje to na to, že tá vláda v skutočnosti ona nemôže všetkých e, vymeniť a nahradiť. Keď sa dosť ľudí ozve, že toto teda jednoducho nie, tak to súkolie sa niekde musí zastaviť. Čiže ide len o to, či sa nájde dosť ľudí, ktorí povedia, že toto teda v mojom mene nie je. Mimochodom, mne len napadlo, keď sme hovorili aj o tých halobalových čapice, že pozri, keď môžeme povedať, že treba vyrúbať lesy, aby sa svine, zákerné, medvede neukrývali za stromami, tak už mi neprídu úplne nezmyselné ani tie povinné halobalové čapice. Inak teda môžem len podpísať všetko, čo si povedal. Áno, blížime sa k tej hranici, keď e, ešte to tam, mne sa zdá, že už to tam vlastne je. Ale, ale dobre, rozumiem tomu, keby som bol vo vnútri a musel by som si lámať hlavu nad tým, že s čo zaplatím nájom hypotéku, kúpim jedlo a deťom topánky, tak by som bol ešte ku svojej vlastnej vláde o, o malinko zhovievavejšie, ako som takto ale teda minimálne sa blížime k tej hranici, keď každý, kto bude pracovať pre inštitúcie štátu, bude postavený pred voľbu, že či chce kolaborovať s týmto režimom. naozaj takto natvrdo. Lebo ten režim sa mení, naozaj smeruje k autoritárskemu štátu a každý, kto preň bude akýmkoľvek spôsobom pracovať, ho v istom zmysle podporuje a pomáha mu prežiť. Mňa, ja, ja, si pamätám, že mňa tak prekvapilo, a to bolo v oblasti kultúry, že ne, nejakí ľudia zrazu alebo do, do, pardon, v mimovládkach, že, že, nejakí ľudia zrazu sa zdvihli a odišli a nechcem to teraz úplne do detailov rozobrať, ale aj prvá myšlienka bola, že a vy ste tam ešte stále boli? Že to aj myslíte vážne. Ale spamätali sa teda a, a odišli v konečnom dosledku naozaj ešte stále včas, Čiže súhlasím s tebou a veď na toto máme veľmi pekný termín, že osobná integrita. Pokiaľ ma necháte slobodne pracovať v súhľade s mojim svedomím, no tak dobre. Poviem si, že rozhodol som sa tu zostať. Čiže nejakým spôsobom, keď, keď, niečo robím dobre, tak to robím aj pre svojich spoluobčanov, alebo teda v prvom rade pre svojich spoluobčanov a nie pre svoju vládu, aby tu nejak dokázali sa mnou prežiť, ale v okamihu, keď ťa to už nenechajú robiť v súlade s tvojim svedomím, podľa mňa nemáš veľmi na čím váhať. A v konečnom dôsledku tá miera nepohodlia a to aj pri mojom úplnom pesimizme a skepse o tom, že kam Slovensko smeruje, si myslím, že nikdy nedosiahne tú mieru, ktorá tu bola povedzme v nejakých 50. rokoch alebo 70. rokoch v období normalizácie. Protože boli ľudia, ktorí podpísali chartu a vedeli, čo to bude pre nich znamenať. Ja a znamenalo to pre nich oveľa horšie veci, než to bude znamenať súčasne e, pre ľudí, ktorí sa vzopru, alebo, alebo teda ani, nie, nie že sa vzopru, jednoducho povedia, že na tomto sa odmietame ďalej podielať. Najprv som sa zháčil, keď si hovoril, že sa buď dostávame, alebo už sme v tom bode, že každý, kto pracuje pre štát, alebo túto vládu v pre alebo pre túto vládu, tak kolaboruje a podiela sa na zmene režimu a tak. No tam som sa zháčil a to sa mi nepáči a nesúhlasím s tým, ale ty si to vlastne potom doplnil a upravil v tom zmysle, že kým tá jeho práca znamená, že naozaj pracuje v súlade so svojím svedomím a ideálne pre, pre verejnosť, pre, pre ktorú tá práca vo verejnej sfére má byť, tak je to v poriadku a presne... To, tá revolta alebo odchod by, by skôr mala prísť, alebo asi len, keď uh, má robiť niečo proste za, za hranicou, to svedomia, alebo uh, v tomto prípade, vieš, že pri, pri tom Národnom parku, veď tam nešlo o nejakú, ne, niečo drastické, ale on sa nazdával, ten predseda, riaditeľ, správy Národného parku, že pri, pri takom podvyživení tá inštitúcia už nemôže plniť tú svoju funkciu vo verejnom záujme. A, a povedal si, že tak v tom prípade toto to nemá zmysel, alebo aspoň ja sa na tom nebudem podielať, tak som to pochopil. A navyše ešte tým svojim gestom upozorním na to, že tá vláda takúto činnosť robí. Čiže vtedy áno, vtedy by som až... Áno, som opatrný, aby som si to nárokoval, ale viem to ako, ako občan oceniť a, a privítať, keď, keď iní občania urobia takéto rozhodnutie, pretože presne ako si povedal... To nie je také ako v roku 55 alebo 72. Po druhé, máš tu aj inú ako verejnú sféru, vieš, že za komunizmu všetci pracovali v skutočnosti pre štát, nikto iný nebol, takže všetci vlastne kolaborovali, čo ja by som si nikdy nedovolil takýmto spôsobom povedať a hodnotiť, už len preto, že neviem. Po, po, povinne, povinne, lebo kto nepracoval, bol príživník a príživníctvo bolo trestný čin, za to sa išlo do basy. Tam si nemal na výber. Nemohol si si povedať, že ja si radšej spokojne zomriem doma hladom, lebo nie, bol by si skončil v base. Vravím, preto je to... Teda aj by som si nedovolil to proste v tom období povedať a asi ani teraz, ale tá cesta je oveľa, oveľa jednoduchšia. Je tu spústa povolaní. Zdá sa mi, že stále hovoria zamestnávateľia o, o nedostatku pracovných síl. A to teraz nehovorím, že všetci majú ísť za alebo niečo také, ale, ale, podľa mňa dá sa nájsť dôstojná normálna práca. Ale nejdem tak ďaleko, aby som povedal, že, že, to od nich požadujem, alebo že ich budem označovať za kolaborantov. Ale viem to oceniť a táto vláda pôsobí veľmi problematickým spôsobom. To musím štyrikrát podtrnúť, že to od nikoho e, nepožadujem, lebo e, takéto veci môžeš robiť iba na svoj vlastný účet a nemôžeš ich ani vymáhať, ani, iba, ani, ani len požadovať od nikoho iného. Toto je na každého svedomí. A potom je otázka, že kto má to svedomie a kto je ako veľmi odhodlaný konať v súhľade so svojím svedomím, lebo zase v konečnom dôsledku... E, ten nejaký eštebák, ktorý mlátil farára alebo mníšku, on konal úplne v súlade so svojimi kompetenciami a povinnosťami a, a išiel v intenciách vtedajších zákonov. A dokonca ešte aj mohol úprimne veriť tomu, že to sú jeho triední nepriateľi a musí ich likvidovať. A keby sme chceli ísť veľmi ďaleko, tak aj, aj nejaký ten ne nemecký úradník na železnici, ktorý organizoval vagóny, v ktorých vozili židov do koncentračných táborov, tak v podstate sa ne, ne, nemusel mať pocit, že on robí niečo zlé. veď on si len poctivo vykonával svoju prácu a dokonca v prospech svojich spoluobčanov a, a ostatných ľudí. Otázka je potom už iba, že koho ešte definuješ ako človeka a koho už nie? Dobre. Myslím si, že príliš veľa už k tomu navyše nemám. Čiže ešte raz akurát to, ocením občianské gesto a odvahu Milana Olekšáka. Nie je to nárokovateľné, ale veľmi to ocenujem, ak to niekto dokáže. Vravím aj preto, že poukázal na to, že tá vláda sa správa nepriateľným spôsobom neraz a a v mnohých oblastiach, kam vlastne nevidíme, lebo sa ten človek napríklad neozval, tak, tak nevieme, že sa to deje a, a, bolo, bolo by chválihodné, keby sme, keď už sa to deje, o tom aspoň vedeli a, a videli nejaké prejavy vzdoru, lebo vravím, tá vláda v skutočnosti bez tých ľudí, tisícok a tisícok na tých najrôznejších miestach v skutočnosti to svoje zlo páchať nevie. Oni to, vie to vykonať napokon len cez tie prevodové páky a ozubené kolieska. Áno, len ide teraz o to, že Tí, tí ľudia to musia vnímať ako zlo. A ak, ak sa im to bude páčiť, tak to budú vykonávať. Alebo ak im to bude jedno, tak to budú vykonávať. Ja len, ako, na záver by som dodal, že pre mňa v tomto je e, najboľavejšia oblasť zdravotníctva. Lebo e, naozaj každé jedno svinstvo, ktoré sa urobí v tej oblasti, či sa niečo vytuneluje, ukradne alebo len zanedbá, je zaplatené nejakým zbytočným utrpením, bolesťou a nezriedka aj smrťou. A tam tým vzbúr veľa nevidíš. Vidíš tam úžasných ľudí, ktorí robia svoju prácu, ale potom tam vidíš tie byrokratické aparáty, kadejaké a tam e, ja si ani nespomínam, či sa niekedy niekto naozaj že vzbúril a povedal, že toto nebudem vykonávať, lebo to bude stať nejakých ľudí životy alebo zdravie to naozaj nie. A to je asi aj náročné teraz o tom pojednať, ale, ale laicky si myslím, že to bude tým, že tí tzv. nemám rád, keď sa používajú tie anglické slova, takže poviem, že zúčastnení, to anglické slovo je akože stakeholdery, to znamená tí, ktorí sa podielajú na existencii toho systému, nemajú celkom motiváciu to radikálnym spôsobom meniť, že asi treba tým štátnym inštitúciám, poisťovňam, vykonávateľom a napokon nemocniciam. To v podstate nejakým spôsobom vyhovuje, alebo neprekážajú im tie nečestnosti v takej intenzite, aby mali dôvod narúšať ten systém. A to len no, preto... úplne laicky typujem. Preto hovorím, že toto je otázka svedomia, Ni ničoho iného len svedomia a <kým> kto na to dopláca je pacient a samozrejme veľmi často lekár a, a zdravotná sestra a, a, a ošetrovateľ a zdravotnícky personál, ktorý eš, ešte stále je tam hromada ľudí, ktorí robia aj nemožné a e, doslova obetovávajú svoje zdravie a rodinný život, a, a aby vykonávali svoje povolanie a myslím si, že ich bude úbudať. Dobre, ale to si asi odložíme na inokedy, lebo to je tá veľmi mm. komplexná je to, je otázka. Je to iná téma. A je to iná A Tam by som téma. možno tiež očakával v dohľadnom čase. Ne, teda, ne, ne, nedá sa to vymáhať ani vyžadovať, ale bolo by príjemné, keby sme videli nejaké vzbúry aj v týchto naozaj kľúčových oblastiach života, ako je zdravotníctvo, justícia, bezpečnosť ťažko namietať, na tom je vidno, ako, aký ty si škodlivý element, ty sa vyložene dožaduješ vzbúr a revolt proti našej vláde, ktorá to s nami myslí len dobre. Už tu mám len také dve v podstate okrajové témy. Jedna je taká Radi by sme videli, čo sa budeme tváriť, že nie, napokon ako novinári to máme vždy radi, keď sú koaličné spory len preto, už len preto, že sa dá všeličo písať a špekulovať a pri tejto koalícii ťa na, na to, to vie lákať ešte o niečo viac, lebo naozaj takúto zbierku mm, veľmi pochybných osobností sme asi ešte celkom nemali ako vládu, ak si odmyslím treba tú tretiu Mečiarovu. No, SNS a hlas sa vraj hádajú o fonde na podporu umenia, ale hádajú sa tak, že vlastne nám zároveň všetci hovoria, že to je všetko v poriadku, <laughs> nerobte si vy protivládne živly žiadne falošné nádeje, my sa na všetkom dohodneme a ide len o nejaké technikálie akurát, mne sa zdá, že keby to naozaj bola len nejaká nuansa, tak by sa to neťahalo dva týždne a neposielali by si také všelijaké odkazy, že keď vy nám nezahlasujete za toto, tak, tak my vám zase za toto, čo si nemyslím a nechcem povedať, že by kvôli tomu mala padnúť vláda alebo nejaké vážnejšie otrasy, ale podľa mňa už len tým, že nás že, že posielajú tie odkazy, že nebojte sa, nebojte sa, to je všetko absolútne všetko v poriadku, tak e, mi to evokuje, že možno, že tam úplne všetko v poriadku nie je, čo by bolo dobré už len z toho hľadiska, že e, nielenže to destabilizuje túto vládu, ale dáva to niekomu možno aspoň zrnko nádeje, že keď sa ten hlas ozval tu na, že sa možno ozve aj niekde inde, hoci treba druhým dychom dodať, že napríklad cez týždeň už v prvom čítaní schválili ten zákon o mimovládkach ako zahraničných agentov, agentoch aj hlasmi hlasu. Myslím si, že tu by mohlo byť kameňom úraz, že prakticky všetky dobré veci, ktoré dnes máme v kultúre, a hlavne vo financovaní kultúry systémovom, sú dedičstvo Mareka Maďariča. Lebo zase za tých predchádzajúcich vlád Roberta Fica sa urobili aj niektoré dobré veci. Ešte bolo, že nemusel si súhlasiť so všetkým, mohol sa ti bárs čo nepáčiť. Aj vieme, že Slovensku začalo naozaj silne stagnovať počas vlád smeru, ale niektoré, niektorým jednotlivcom v smere sa podarilo urobiť niektoré dobré veci. A Marek Maďariš bol medzi nimi naozaj kráľ. On, on slovenskú kultúru e, postavil na také základy, že sa dokázala zrevitalizovať, novo, rozbehnúť, fungovať a, a začali sa tvoriť e, zaujímavé veci v slovenskej kultúre. A, a ten hlas, to, to, to je vlastne ten bývalý smer. A to je t t tá časť bývalého smeru, ktorá bola schopná nejakej e, reflexie, reality a možno aj sebareflexie. A keby som chcel byť že na svoje pomery veľmi, veľmi optimisticky, takže nájdu sa tam možno jednotlivci, ktorí sú schopní aj hambi. Opatrne, keďže toto je, keďže toto je taká marginálna téma, aká je, tak si viem predstaviť, že si povedali, že trošičku si tu doprajem ilúziu osobnej integrity a pokúsim sa trochu vzpriečiť. Ale myslím si, že keby, sa to, keby to malo byť pre Roberta Fica príliš drahé vzpriečenie sa, alebo keby to malo že, naozaj, ohroziť koalíciu, tak tých ľudí veľmi rýchlo umlčia. To sa neviem, že ako by ich umlčali asi sú nejaké mocenské prostriedky, ako vyvíjať nátlak, ale skôr by som to povedal, takže oni sami by sa až by sa prestali vzpriečovať, keby to malo vytvárať nejaký väčší problém. Je to podľa mňa tak, ako ty vravíš, že keď ide o nejakú menšiu vec, vláda na tom určite nepadne a môžu tu prejaviť aspoň, lebo oni v podstate keď sa bránia proti tým zmenám SNS, tak sa bránia, teda, tak sa usilujú o zachovanie stavu, ktorý oni sami privodili. Ja som za do okolnosti počúval taký starý rozhovor s Marekom Maďaričom asi z roku 2019, keď už nebol ministrom kultúry a on vravel, že ja vlastne s úžasom zistujem, vravel v tom roku 2019, že veľa ľudí, ktorí hlasovali za tie moje návrhy v parlamente, alebo ktorí boli v smere, tak za zatvorenými dverami šomrali, že ten Maďarič vlastne tu buduje fondy pre, pre bratislavskú kaviareň a, a podobne, aby si tam rozdelovali oni peniaze a podobne. Čiže toto ako keby teraz ten v skutočnosti nový smer doťahoval do dôsledkov spoločne s SNS, zatiaľ čo nejaká časť toho... toho starého smeru, teraz pod náterom hlasu, A možno aj z tých dôvodov, že oni v skutočnosti sami presadili tento existujúci model, ktorý, ako vravíš, on v skutočnosti ukázal úplnú životaschopnosť, osvedčil sa, ja si nepamätám, kedy sa tvorilo toľko filmov, vychádzalo by toľko slovenských kníh ktoré aj veľa ľudí číta, mne sa zdá, že, to naozaj funguje a ten boj potom nebude zase úplne celkom márny, teda ak, ak sa to podarí im ustať proti SNS. Nie, že by preto tá vláda potom bola nejako výrazne lepšia, ale aspoň tie škody budú, ak sa to podarí o niečo menšie. Ja by som len že tie slovanské knihy, ktoré veľa ľudí číta, nevychádzajú s podporou Všetko pokazíš. väčšinou, lebo tieto ne, nepotrebujú. Ja, ja, cítim potrebu deklarovať, že v tejto téme nie som v konflikte záujmov. Nikdy som mu podporu z FPU nežiadala, žiadať nebudem. Hamba by ma fackovala. Lebo to, to je naozaj skvelý nástroj práve pre tú kultúru, ktorá na tom malom 5 miliónovom trhu nie je z podstaty veci. lebo nie je dobrá, ale ten trh je natoľko malý, že ona sa objektívne nemôže uživiť. V absolútnych číslach to nedáš, aby ťa to uživilo, alebo aby sa vôbec vrátili náklady na vydanie toho diela, alebo na nakrútenie toho filmu. Filmy sú v tomto špecifické, lebo slovenský trh je tak malý, že aj keby prišli všetci diváci, ktorí hypoteticky môžu prísť do kina na ten konkrétny film, tak bez uh, podpory a sponzorov ten film nenakrútiš tak, aby bol beztratový. Sa jednoducho nedá. Čísla nepustia. Uh, áno, ja si myslím, že Marek Maďarič bol jednoducho človek, ktorý síce mal uh, politický názor, s ktorým som uh, ne, nikdy nebol úplne kompatibilný, ale že ho autenticky mal že on naozaj niečomu veril, že má práve to, o čom sme tu hovorili pred chvíľou, že nejakú osobnú integritu, to sa napokon prejavilo aj vtedy, keď odstúpil z postu ministra kultúry po vražde Jana a Martiny, lebo jednoducho média spadajú do rezortu kultúry a on povedal, že za to nesie nejakú politickú zodpovednosť a odchádza. On naozaj nemusel. Nikto by to od neho nebol žiadal. A práve tým... A keď tu po sebe zanechal dedičstvo, tak e, vlastne ani tá e, bratislavská kaviareň by to od neho nebola žiadala, aby práve on odstupoval. Čiže je, je to človek s nejakou integritou a ja si myslím, že on naozaj ešte asi aj je v kontakte s niektorými ľuďmi v tom dnešnom hlase. A čo ja viem, ja, ja si tak rád predstavujem, že možno sa pred ním trochu hámbia. Že on, on je trochu také že, že on, on je pre nich takéto, tak, tak vieš, keď máš kamienok v topánke, tak Marek Maďarič je taký kamienok v ich politickej topánke, že obč občas ich tak spomenú si na neho a ich to tak zatlačí. Že... Veď my sme vlastne mohli byť akceptovaní aj tou časťou spoločnosti, do ktorej vlastne mnohí z nich chceli patriť. Ja, si, ja dokonca zájdem tak ďaleko, že ja si myslím, že aj Ľuboš Blaha by radšej sedel v štúdiu s Michalom Havranom ako s Danom Bombicom. Ale nepodarilo sa mu to, sám sa vytlačil na, na nejaký okraj a mnohí ľudia v tom hlase ešte stále môžu zápasiť s podobnými pocitmi, že veď ja som vlastne chcel byť akceptovaný v tej, v tej bubline, v tej, v tej vrstve v ktorej Marek Maďarič je akceptovaný dodnes. A, a ešte možno, že občas teda potom urobe, vy, vyrobia nejakú takúto drobnú anomáliu, že povedia e, na, naozaj e, úplnému politickému povlu, že chlapci a dievčatá, ale toto sa už fakt nerobí. Áno, k tomu sa mi asi žiada dodať toľko, že ono je, to vlastne ilustruje, aká je to koľko oni vlastne premárnili veci, lebo nie je jasné, že, aj im muselo byť jasné, že keď si volili, zvolili vládu s Robertom Ficom, tak o niektorých veciach tam aj nebude debata. Napríklad, veď tam môže byť aj v, v, v princípe zhoda na tom, že napríklad, čo robiť s justičnými a bezpečnostnými zložkami, tam, tam asi oni sa nemusia zasa príliš prekárať. Ale v mnohých iných veciach, kde sa páchajú škody, tak oni nemajú prečo to podľa mňa len tak ľahko dovoliť napríklad v zahraničnej politike, a ak už nie vecnej, tak, tak tej rétorickej rovine. Oni si môžu všeličo vydúpať, podľa mňa aj tu sa ukáže, že, že stačí sa ozvať alebo nie hneď sa podvoliť a dá sa viac vydúpať. Akurát oni už v skutočnosti absolvovali to podvolenie vo, vo všetkom dôležitom, čiže toto už sa môžeme rozprávať, takže teoreticky, že, že ono to mohlo byť o, o 4% alebo možno aj 4,5% lepšie, ale že proste už sa to stalo inak, nechali sa podvoliť a budú možno takéto nejaké drobnosti, napríklad kvôli osobe Mareka Maďariča. Nenapadlo by mi to takto pomenovať, ale vôbec to nevylučujem, že pre nich pôsobí... Nech už to je ten tvoj kamienok, ktorý ich omína v topánke, alebo ako nejaké zrkadlo, ktoré im pripomína, že halo, ale toto je že vaš, vaše dielo v skutočnosti a, a vy tu idete zlikvidovať ako hanebné a škodlivé niečo, čo ste sami postavili, čo, čo nedáva celkom logiku. No tak sme si vlastne zasmútili nad rozliatým mliekom. Už, vravím, nie, že by tá vláda mohla byť nejak radikálne lepšia. Toto si naozaj asi nikto nemyslí, ale mohla byť možno no, aspoň, že voľným okom by to bolo viditeľné, že, že je o niečo lepšia. A pusme v podstate no, aj... Mohli si, mohli si niektorí tí ľudia prosto zachovať aspoň zdanie osobnej integrity, keby už nie pre nás, aspoň sami pred sebou, ale e, rezignovali na to, lebo majú iné priority. A ja im s tým prajem šťastný život, aj keď sa obávam, že moje prianie im v tom nejak nepomôže. To asi nie. Mám tu ešte takú poslednú drobnosť, ale neviem vlastne, čo sa k tomu dá tak nejak povedať. My sme sa tu rozprávali minulý týždeň o... o... Štefanovi Harabinovi ako potenciálnom kandidátovi do súdnej rady, ale tam sa najprv musí uvoľniť, alebo muselo uvoľniť miestečko, aby ho tam mohli nominovať. To sa stalo, parlament odvolal dvoch členov sa súdnej rady vrátane bývalého predsedu Jána Mazáka a teraz teda čakáme, koho tam nominujú a, a zvolia, to ešte nevieme, to sa zase niečo nové dozvieme o tejto koalícii potom, keď keď uvidíme, akou väčšinou a aké mená zvolila do tej súdnej rady. Ale, ale, ty si túto tému vypýtal, tak ti dám priestor. Mňa len tak udrelo do očí, že keďže parlament bez tak odvolal Jana Mazáka, tak si uh, mohli ľudia v súdnej rade pokojne uh, ušetriť uh, mimoriadne špinavú a nevoniavú robotu a nechať to na parlament, ktorý ktorému to už zase môže byť jedno, lebo o ňom nikto žiadne ilúzie nemá a že som sa na tom tak dobre pobavil. Že vlastne... Ja, že oni si dali tú prácu s odvolávaním z funkcie predsedu, pričom by stačilo, keby parlament ho odvolal ako člena. No áno, áno, a tým pádom by už sotva mohol byť predsedom. Čiže... Mm, ale toto sa musím pozrieť, ako to tam je, možno, že na to nejak špecificky ten e, zákon e, myslí, že ja neviem, že možno keď je predseda, tak ho parlament nemôže odvolať, neviem, po, pozriem je, sa na to. To by bol neodvolateľné. Ne sú dobré. trochu, ne, v týchto veciach trochu nuansy, pozriem sa pre istotu na to. Možno, že muselo byť ja, pri, toto pripúš, poradie. Pripúšťam, že tam mohla byť nejaká technikália. V tom prípade som, sa, som si užil trochu škodoradosti, ktorá nemala nejaký racionálny základ. Um. ale veď zase urobilo mi to dobre. No. A tak aspoň, že to. Tak ja si to doštudujem a už máme naozaj máličko času, čiže ak ty máš nejakú dobrú správu, tak, tak rýchlo povedz, lebo mne naozaj žiadna nenapadá, ani, ani vo futbale už žiadne nie sú. Nie len preto... To, to, je, to je zlé, to je zlé, lebo dobré správy sú naozaj len vo futbale. Bývali. A hovorím nie len preto, že obidva kluby remizovali v uplynulom kole, ale aj preto, že v podstate už nemajú príliš o čo hrať. Liverpool prvý už naozaj nebude. Zase už mimo tých pozícií do ligy majstrov nespadne. Manchester no akože teoreticky tam môžu hrať o Európsku ligu, ale to je naozaj dosť také teoretické. Čiže budeme musieť tie tri kola záverečné ešte nejako prežiť a, a potom už sa budeš tešiť na majstrovstvo Európy. To si ešte nevedel, ale teraz som ti to oznámil. A tam budem fandiť komu? To sa dohodneme e, a vymyslíme. M môžeš Slovákom, a ja budem Ukrajincom, budeme v jednej skupine. Počkaj, počka, Slovákom to mi príde ako pomerne zúfalý projekt. Tak prepač, projekt. Krátku, vymyslíme. To je pravda. Ale tak tri zápasy ti to vydrží. Niekoho, komu budeme vedieť fandiť aspoň do semifinále. Oho, tak to, to zase nie je také jednoduché, akože určite tie štyri. Ale dobre, vymyslím, vysondujem a, a skúsime, že, či sa stretneme vo finále. Ak budem tej Ukrajine, no. tak to, to zase na to finále úplne nebude. Asi. No už. No už dobre teda... Týmto nám obom dávam domácu úlohu do budúceho týždňa bezpodmienečne nájsť aj nejakú dobrú správu. Ešte aj počasie sa dokazilo. Toto depreso bude naozaj veľmi temné tento piatok. Na ten budúci vám hádam pridáme aj kvapku mlieka alebo dokonca možno aj smotany. Ja sa na vás budem tešiť. Dovidenia a počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy. Ako na ihlách.